Kamoši, dnešné God's on Daily začína v Bratislave, lebo sa tu stretávam ja, Maťo Ondruš s Ivom, Petrom a s Kocurom a budú sa diať, že obrovské veci. Pomôcť za ním. Stane sa, že ste videli už niekedy God's on magazín a dneska sa ideme práve o tomto rozprávať s chalanmi, lebo cítime, že tam má byť trošku nejaký iný koncept a pribudne nový vietor do God's on magazínu. Jo, kde ste? No, tak ja stojím pred vašim autom, mám ísť dovnútra? Dobre, čau. Kamaráti, v tejto chvíli sme už spolu. Áno. Aj s Martinom Oldrichom. Reunion v spoločnosti s Martinom. Presne tak, Peter Kocur sedí vzadu. Áno. A my s Peťom si netrúfame jazdiť po Bratislave, takže kľúčiky sme dali Maťkovi, aby nás povodil, lebo on je miest. Ja som bratislavský chlapec, domáci. A keď sa vám zdá, že Ivo je malo premotivovaný, tak to je preto, že je chorý. Presne takže tak. Takže to nebol hlas takto. Tudá! Veď ale ešte dnes. Som zlákol, že čo? A tu na Peťa je už pripravený. Petro tiež, Peťo a Petro. A čo sa ide točiť? Sa točiť úvodný vstup do relácie God's on magazín. A ako sa to ide točiť? Týmto. Takto. Takto. Pána Ježiša Krista, o ktorom sme ako kresťania povolaní vydávať svedectvo. Bolo to dobre. No a akurát sme skončili natáčanie God's on magazínu, Kocur. Tak. Znova ja chytiť tú kameru. A ideme sa naobedovať teraz, že? Idem a kam si, ideme? Odložíme si statu inak, kde na námestí. Takéto materialistické veci treba hovoriť, vieš? Tam to odlož, tam k tomu koníkovi. Gúpečeným garšanom, že vraj tam. Chcem sa dať nechť, že sa otvoria dvere a že dneska si tu s nami aj ty. Tento človek, priatelia, má najlepší svih na svete.